Ahojte milí priatelia, vítajte opäť pri novom videu. Dnes sa budeme rozprávať o make-upe. A to špecificky by som povedala o takom možno drahšom, luxusnejšom make-upe. Mám tu niekoľko kúskov, ktoré by som vám chcela ukázať na kameru, alebo teda dať vám na ne nejaký môj feedback. V prvom rade je to tento make-up od značky Dior, je to ich Forever Skin Glow. A spomínala som na Instagrame, že som dostala tento kúsok na vyskúšanie a mnohí z vás ste mi písali, že by vás veľmi zaujímal. Ďalej tu mám produkt, ktorý bol veľmi dlho na mojom wishliste a konečne som sa dokopala si ho kúpiť. A je to tento očný tieň od značky Charlotte Tilbury a to je taký, už by som povedala, aj v celku známy odtieň Oyster Pearl, taký každodenný, lesklejší typ krémového očného tieňa. A potom tu mám od značky Dior aj takúto vecičku, to je taký balzam rúž, viete ako. Ja mám veľmi rada takéto typy produktov. A tento konkrétne mám v odtieni Rose Nude. A posledná vecička, ktorú mám úplne novú a chcela by som vám ju teda predviesť v tomto videu, je táto lícenka od značky RMS. A toto je ich Redimension Hydra Powder Blush v odtieni Maiden's Blush. A ja som už po týchto lícenkách pokukovala veľmi dlho. A strašne som chcela jednu z nich vyskúšať. Dosť náročné bolo vybrať si farbu, pretože sa mi všetky páčili, ale teda povedala som si, že si vyberiem niečo, čo nemám veľmi vo svojej zbierke, alebo takýto odtieň som teda ešte nemala. Mohli ste vidieť unboxing aj na mojom Instagrame, keď bola ešte krásna a nepoužitá. Teraz je už dosť použitá. OK, a poďme teda začať. Ja mám na sebe celú skincare, aj SPF-ko. A aj keď povedala by som, že možno teoreticky by som si mohla toho SPF-ka ešte pridať. A to kvôli tomu, že je zimné obdobie a ja viem, vždycky spomínam, že mám suchú pleť. A možno to už mnohým z vás bude liesť aj na nervy. Ale fakt je ten, že v chladnom období, a teda práve počas januára, februára, a moja pleť prejde od suchej do absolútneho extrému zvaného Sahara. Takže skutočne musím extra hydratovať. No a poďme sa teda pozrieť na tento veľmi obľúbený, vyhypovaný make-up od značky Dior. Ja som od značky Dior doposiaľ mala možnosť vyskúšať ten ich backstage make-up. To je také niečo podobné ako MAC Face and Body. A teraz teda povedala som si, že vyskúšam taký, že klasickejší make-up od nich. Ja ho mám v odtieni 1,5N a myslím si, že mi veľmi dobre sedí. Dala som si iba jednu pumpičku, aj toto by som povedala, že je v celku dosť, pretože tento samotný make-up je veľmi pekne krycí. Nie je to stredné krytie, ale je to teda také, že normálne až vyššie krytie, aspoň teda pre mňa. Poďme teda aplikovať, zoberiem si štetec od značky It Cosmetics. Toto je môj klasický výber šteca na aplikáciu make-upu. A ak vám skutočne pravdu povedať, toto je už také krytie pre ľudí, ktorí naozaj chcú viac krycí produkt na svoju pleť, pretože ja si ho skúsim dať iba na jednu stranu svojej tváre, aby ste mali možnosť vidieť možno ten rozdiel medzi polovičkou tváre, ktorá nemá samotný produkt na sebe a polovičkou, ktorá má. Ja nie som zrovna človek, ktorý by takéto niečo zvykol nosiť každý deň. A to aj z toho dôvodu, že neviem, nemyslím si, že to úplne potrebujem až tak. Skôr som na také, že skin tinty a tinted moisturizer a takéto veci. To by sme mali takú, že mini vrstvu na jednej strane mojej tváre. Obočko som si už trošku doplnila a teda aj vyčesala. A to kvôli tomu, že pripravujem video, ktoré bude čisto o úprave a taktiež takých tých sérach na rast obočia. Chcem vám dať feedback na niektoré, ktoré som vlastne skúšala. No a takýmto štýlom som bola schopná dosiahnuť veľmi pekné stredné krytie na tejto časti tváre. Takže môžete vidieť ten rozdiel. A kým je to ešte v celku vlhké, dám si aj na druhú stranu. Mne osobne sa veľmi páči tá jednoduchosť aplikácie tohto produktu. Skutočne, že ak ste človek, ktorý na dennodennej báze
hľadá takéto stredné krytie. Myslím si, že by sa vám tento make-up mohol páčiť. Ako hovorím, pre mňa osobne je to viac, ako by som chcela alebo očakávala, ale to som v podstate vedela už keď som si tento produkt zadovážila. Chcela som vlastne make-up, ktorý by bol dobrý na špeciálne príležitosti, alebo teda vtedy, keď chcem viac krytia, chcem, aby moja pleť bola doslova až taká perfektná. A myslím si, že to je jeden z dôvodov, prečo je tento make-up taký obľúbený. Pretože naozaj veľmi, veľmi jednoducho s ním viete zjednotiť pleť, aj prekryť nejaké nedostatky. A na druhej strane je ten finish v celku glowy. Hej? Je to v celku glowy. Otázka zostáva, či si myslím, že toto je make-up, ktorý nevyhnutne potrebujete, hej? Pretože, ja viem, luxusný make-up je jedna z takých vecí, ktorú v podstate človeku netreba. Ženy si kupujú, podľa môjho názoru, luxusný make-up skôr z toho dôvodu, že sa chcú cítiť, že sú niečo viac, že si to zaslúžia. A majú tam pekný obal. A pri takomto produkte v podstate platíte za ten obal a za tú značku. Jedna z vecí, ktorú ja osobne až tak veľmi nemám rada na luxusnom make-upe, nie je to teda pravidlo pri každom jednom produkte takéhoto typu, ale väčšina make-upov, ktoré sú, ja neviem, Dior, alebo Givenchy, alebo Lancôme a tak, majú v sebe trošku aj parfumácie alebo teda vône. Čo ja osobne nemám až tak rada, ale nestalo sa mi. A dokonca aj so Chanelom. Chanel má tiež dosť takú výraznú vôňu. Nestalo sa mi, že by ma tá vôňa podráždila. A v tomto prípade, aj keď mne osobne samozrejme nepáči tá vôňa, teda tohto Dior make-upu, nie je to niečo, čo by bolo strašne výrazné a vadilo mi to kvôli tomu. Ale nemôžem potvrdiť, že by bol lepší ako iné typy make-upu. Trebárs aj taký, že možno stredne drahý make-up. Momentálne mám doma Essence make-up od Shiseido. A taktiež predtým môjim obľúbeným bol NARS Light Reflecting Foundation. Takže nemôžem povedať, že by bol lepší ako tie dva. Možno je lepší v tom, že sa veľmi, veľmi jednoducho nanáša a hneď po nanesení tá pleť vyzerá byť skutočne, by som povedala, až taká dokonalá. Ale na mne osobne, ako človeku, ktorý má extrémne, extrémne suchú pleť, hlavne teda v tomto období, tá výdrž toho make-upu, alebo to, ako vyzerá teraz, nezostane po celý deň. Ja na konci dňa už vidím aj dosť veľa šupiniek, skúsim sa pozrieť, ako to vyzerá teraz. No, teraz je to OK, ale na konci dňa obyčajne vidím trošičku viac šupiniek alebo zvýraznených šupiniek na mojom čele. A aj na tejto časti, kde už akože mám trochu viac vrások, takých úsmevých vrások, ten make-up vidno na mojej pleti ku koncu dňa. To sa mi nestáva s tým od značky NARS. Ten sa vie naozaj pekne zžiť s mojou extrémne suchou pleťou, ale zase musím brať do úvahy to, že nie každý je taká sušenka, ako som ja. A ďalšia vec, ktorú som si všimla, a to myslím si, že celkom budete vidieť dobre aj na kameru, je to, že on úplne krásne zjemní akékoľvek pory bez toho, aby som si dávala nejaký primer. Ja nie som človek, ktorý by mal problém so zväčšenými pormi, ale ak ste jeden z takých ľudí, ktorý možno má aj zmiešanú pokožku a chce glowy make-up, myslím si, že tento by sa vám mohol páčiť práve kvôli tomu, že to zjemnenie tých pôrov je veľmi, veľmi pekné. Pozerám ešte zblízka. No, trošičku mi začal na tom nose haprovať práve kvôli šupinkám. Šupinky sú jedna z takých vecí, s ktorou si málo ktorý make-up poradí. A teda je to klasika, keď dáte nejaký pigment navrch pokožky, ktorá má na sebe šupinky, tak sa veľakrát tam ten make-up zasekne. Niektoré viacej, niektoré menej. Tento je na tom tak, že OK. Ale ako hovorím, to je moje momentálne nastavenie pleti. Som si istá, že keď bude vonku teplejšie a moja pleť bude viac v poriadku, tak to bude o mnoho lepšie. Ináč momentálne sa snažím nájsť si do spálne
povedzte mi, ak máte s tým skúsenosť, nájsť si do spálne nejaký zvlhčovač vzduchu. Zoberiem si korektor, toto je Givenchy Prism Libre korektor. Tento už mám doma od, fúha, ani sa nepamätám ako dlho. Dosť dlho. Myslím, že som si ho kúpoval nejak v septembri minulého roku. Je to také dosť veľké balenie a ja ho používam skoro absolútne stále. A napriek tomu, že ho používam stále, ešte furt tam niečo mám. A to je veľmi, veľmi pozitívne, keď produkty aj dlhšie vydržia, keď si kúpite niečo takéto, hej, že Givenchy. Toto je tiež moja prvá skúsenosť s takým ozaj luxusným korektorom, ak nerátam Hourglass, ktorý som mala predtým. Aj keď ťažko povedať, že či Hourglass je úplne že luxusná, alebo teda nie je to dizajnerská značka, ale je to, drahšia značka určite. Ale ja osobne som toho názoru, že už v dnešnej dobe skutočne, pokiaľ chcete ušetriť, viete nájsť kvalitné produkty aj treba v drogérii, ale už aj tá drogéria vie byť dosť drahá. Ja sa pamätám, minulo som išla zháňať nejaký L'Oreal make-up, ten stál skoro 20 eur, takže už to potom začína sa veľmi približovať týmto luxusnejším cenám. Ale čo týka produktov takýchto krycích na pleť, korektoru alebo make-upu samotného, make-upu tváre, myslím si, že mnohé ženy, hlavne ženy, ktoré už majú vyšší vek a vedia si zarobiť peniažky, radi investujú práve do produktov na pleť, lebo tam ten rozdiel najlepšie vidieť. A na túto krajnú časť si zoberiem blender, pretože myslím si, že okolo očí mne osobne najviac vyhovuje použitie práve húbky. A tento korektor sa mi veľmi páči kvôli tomu, že je výborne hydratujúci a nezvýrazňuje vrásky okolo očí. A dá sa tiež navrstviť, ale myslím si, že zatiaľ to môžeme nechať tak. Prejdem ešte po celej tvári, lebo zdá sa mi, že ten make-up niekde, hlavne do tých vrásočiek sa mi zvykne trošku zaseknúť, ale veľakrát práve v prípade make-upu celej tváre myslím si, že pokiaľ už máte zo pár vrások na tvári, tak je o mnoho lepšie, a to som už veľakrát spomínala, použiť ozaj tenké vrstvy, lebo potom sa nemá čo zaseknúť do tých vrások a podobne. Na tento look som si povyberala viac takých že drahších kúskov, ktoré mám vo svojej zbierke, ale bronzer, asi najdrahší, ktorý momentálne mám, je tento od Make Up by Mario. A mňa osobne, ak mám byť úprimná, skôr veľakrát zaujímajú práve značky make-up artistov, ako je Make Up by Mario, alebo Huda Beauty, aj Charlotte Tilbury. Pretože myslím si, že práve make-up artisti sú jedni z tých ľudí, ktorí naozaj majú také know-how, čo sa týka tvorby nejakého make-upu. Aj keď na druhej strane samozrejme aj tieto luxusné značky spolupracujú s make-up artistami na vytvorenie mnohých produktov. Ako napríklad Lancôme spolupracuje s Lisou Eldridge. Neviem, kto je tam momentálne na čele Dioru, ale úprimne Dior nebola jedna z tých značiek, ktorú by som osobne až tak často si kupovala alebo skúšala. Fakt, že nepamätám sa, kedy som naposledy mala niečo práve od tejto značky. Tento bronzer, Skin Enhancer od značky Make Up by Mario, vlastne to nie je ani bronzer, hej, je to skôr taký, že vylepšovák na niektoré časti. Ja ho momentálne veľmi rada používam práve kvôli tomu, že ten bronz, alebo to vylepšenie, nie je až také výrazné, keďže moja pleť je veľmi, veľmi bledá v tomto období. Takže je to super iba na také nabáchanie a vybavené, hej? To už sme mali. Skúsim sa vám ukázať zblízka, aby ste možno videli finish toho make-upu. Je dosť glowy v tomto danom momente, ale nemyslím si, že by nevyhovoval človeku, ktorý má možno aj
iný typ pokožky, ako mám ja. Nemyslím si ale tiež, že by bol hydratujúci. Tento make-up nie je hydratujúci. Je to taký akože klasický krémový make-up. Nemôžem povedať, že by som mala pocit, že hydratuje moju pleť alebo niečo. Poďme na Charlotte a teda tento tieň na oči v odtieni Oyster Pearl. Skúsim vám to svočnúť, aby ste videli ten odtieň aj takto. Toto je swatch Oyster Pearl od značky Charlotte Tilbury. Myslím si, že obľúbený pre mnohých práve kvôli tomu chladnému, neutrálnemu odtieniu, ktorý možno je trošičku aj dozelenkavá, ale má naozaj krásne odlesky. Dá sa aplikovať samozrejme aj štecom, ale myslím si, že práve keď použijete prst, tak to vyzerá ešte krajšie, alebo tak viac krajšie prílne na to viečko. Nezvyknem po deň používať nejaký primer a niekedy trošičku dookola si dám korektor, aby som teda nemusela ten očný tieň používať úplne všade. Ale je to jeden z takých, ktorý aj keď si nedáte nič dookola, tak vyzerá veľmi pekne, ako keby ste sa aj celkom dosť posnažili. Čo sa výdrže týka, veľmi, veľmi závisí od typu vašich viečok, ale mne osobne sa tá výdrž páči. Mala som už takýto krémový očný tieň, myslím, že to bolo od Manasi 7, tiež nie veľmi lacná vec. A ten absolútne zmizol počas dňa z môjho viečka. Tento pekne drží. Niekedy trošilinku zalezie do toho záhybu, ale naozaj minimálne a dá sa jednoducho odtiaľ utrieť preč, keď sa skontrolujete počas dňa v zrkadle, môžete si to trošku extra vyblendovať. A to kvôli tomu teda asi, že je to takýto krémovejší produkt, ale celkovo by som povedala, že nie len ten odtieň, ale aj tá konzistencia je veľmi príjemná. A to je jeden z hlavných dôvodov, prečo ja som vlastne chcela tento tieň vyskúšať. Pretože je jednoduchý na každodenné použitie. To je jedna vec. A druhá vec je to, že ja nemám rada pocit suchých viečok. A aj keď rada používam matné tiene, nie vždycky mám rada taký ten pocit, že mám také suché na očiach. A tento je naozaj veľmi príjemne krémový aj počas tej aplikácie, aj celkovo. A vyblendujem v okrajoch veľmi jemne. A áno, ešte ďalšia vec, ktorá sa mi veľmi páči na tomto tieni, je to, že je veľmi taký, že to slova one and done. A to ja milujem. Keď nemusím na denné vlastne líčenie používať viacero produktov, ale stačí mi iba jeden. Dám si ho trochu aj na spodné viečko, ale na to si zoberiem štetec. Vezmem si tento označky Refer. To je mini 02. A vezmem si trošku na konček toho šteca a potiahnem po spodnej časti. Rozblendujem druhým štetcom. Toto je mini 13 od Refer. A čo sa týka luxusného make-upu ako takého, ja osobne, keď sa pozriem, a teda dnes sa už viem pozrieť, a roky dozadu, aké veci som si kupovala, čo som používala a podobne, a samozrejme, môj rozpočet na make-up bol o dosť iný, ako je teraz. Je to zdôvodnené aj tým, čomu sa venujem do veľkej miery, ale nezvykla som si kupovať veľmi luxusné veci, a to aj kvôli tomu, že som mala pocit, že za tie peniažky si môžem toho kúpiť viac. A teda som si aj kupovala toho viac. A mala som doma milión vecí. Teraz mám toho menej, ale mám viac, podľa mňa, také kvalitnejšie kúsky. A možno si teda dovolím kúpiť aj také viacej luxusné vecičky. Ale potom si ich aj viacej vážim. A viacej používam. Toto by bol Oyster Pearl od značky Charlotte Tilbury. Ešte by som si spravila takú jemnú linku na vrchnej časti viečka a na to si vezmem túto ceruzku od značky Make Up For Ever. Toto je ich Aqua Resist Color Pencil. A túto ceruzku som dostala, myslím, že v takom sete so špirálou. A to je strašne super, keď treba máte nejakú špirálu, ktorú chcete vyskúšať. Tak čeknite, či náhodou nemajú nejaký set v tej značke.
Lebo myslím si, že áno, dajú sa kúpiť výborné ceruzky v drogerke, ale veľakrát, čo sa stane, je to, že tieto drahšie majú lepšiu výdrž a trošku jednoduchšie sa s nimi pracuje. Ako vidíte, ja som iba trošku si prešla to ceruzkou, ona ešte zostane nejaký čas taká krémová a tým pádom s ňou vlastne môžem naďalej jednoducho pracovať a tá výdrž tejto ceruzky je fantastická. Ja si fakt iba trošičku tuto aplikujem. Veľa mojich štetcov je drahších od značky Refer, ale jediný, ktorý neviem nájsť taký, že dobrý, a používam stále tento dookola, môj starý od značky Zoeva, čo už ani nevidno, že ako sa volá, koľko je, aké to je číslo. Ak máte odporúčanie na dobrý takýto skosený štetec alebo šikmý štetec, určite mi to dajte vedieť. Rada by som vyskúšala niečo druhé, alebo teda zadovážila si už novšiu verziu, lebo tento mám asi 7 rokov. Ok, to už sme mali hornú linku. Teraz si vytočím trošku mihalnice a aplikujem špirálu a použijem túto od značky Hourglass. Je to ich Unlocked Instant Extensions maskara. A teda riasenka od Hourglass, ktorá je tubing. Myslím si, že z tých tubing riasení, ktoré som doteraz vyskúšala, táto sa mi najviac páči aj kvôli tomu aplikátoru. A toto je ináč cestovná verzia, nie je taká, tá klasická je v zlatom obale a stojí asi 30 eur. A ja som si v podstate chcela pripomenúť túto riasenku a kúpila som si cestovnú mini verziu. Ale neviem, no vždycky keď som mala nejakú tubing riasenku, tak nedokázala veľmi pekne zahustiť. Táto naozaj vie aj predĺžiť, aj zahustiť. Trošku sa s ňou musíte pohrať, aby nezlepila, ale to asi s každou. Čo sa týka toho, že či nám treba luxusnú riasenku, ťažko povedať. Vec je tá, že riasenka je jedna z takých vecí, ktorú si musíte kúpovať častejšie opakovane. A úprimne, možno ešte tak pred 2 týždňami by som vám povedala, že táto je veľmi jedinečná, lebo fakt sa vôbec neodláča a veľmi jednoducho ju odličíte teplou vodou. Ale teraz vyšla nová od značky Panorama, od značky L'Oreal Panorama. A tá, myslím si, že je veľmi podobná tejto. Aj keď nie je úplne tubing, je to skôr taká hybridná riasenka, ale čo sa týka výsledku a toho, že sa neodpláča, je to skoro to isté. Takže úprimne povedal by som, že sa skôr oplatí kúpiť si takú drogerii, ako investovať veľa. Ale zase, čo ja viem, predtým minulý rok som si obľúbila veľmi tú od značky Lancôme Lashy Doll, tá je výborná. Fakt, tu si ešte niekedy určite kúpim. Tá je naozaj vynikajúca a tiež sa vôbec neodpláča. A tiež sa jednoducho odličuje, takže veľmi záleží, hej. Každý máme iné potreby, čo sa riasenky týka. Ale ak chcete niečo tubing, tak táto je fantastická od Hourglass. Stále myslím si, že to je jeden z tých najviac predávaných produktov. Momentálne sa trošku viacej lesknem v niektorých oblastiach, takže čo spravím je, zapudrujem sa a týmto púdrom od značky NARS. A ja som mala vlastne, keď som si kupovala ten korektor od značky Givenchy, tak som dostala k nemu na vyskúšanie tento púder od Givenchy. O tom veľmi často počúvam od rôznych make-up artistov. A musím povedať, že toto je asi jediná z takých vecí, ktoré sú luxusné a naozaj ma ohúrili. Toto je jeden z najlepších púdrov, aké som kedy vyskúšala. Zvažujem, či by som si ho nekúpila tiež, ale keďže mám doma iný púder, pokúsim sa najskôr trošku viac minúť z tohto. A tento je tiež veľmi dobrý od značky NARS. Obyčajne na každodennej báze by som toto nespravila, pretože myslím si, že je jasné zo začiatku, ako som hovorila v tomto videu, moja pleť v tomto období je extrémne suchá, takže mi pudrovať ozaj netreba. Ale na tú kameru to predsa len vyzerá o niečo lepšie, keď si dám púder. Aspoň sa to tak extrémne neleskne.
Čo ešte spravím? Zoberiem si štetček, ktorý som použila na rozblendovanie a zapudrujem trošku v tomto záhybe a to je kvôli tomu, aby sa menej ten tieň zaliezal a tiež, aby som v podstate zapudrovala okolo toho obočia. Myslím si, že môžeme ísť na tento blush, ktorý držím v ruke už nejaký čas. Zoberiem si jeden z najúžasnejších štetcov, ktorý som obdržala od značky Refer. Toto je nejaká ich limitovaná edícia. Takého naozaj jemnulinkého, najviac jemnulinkého štetca. Teda namočím ho priamo do tej lícenky. A toto je lícenka, ktorá neobsahuje žiadny talk. Neviem, ak to bude po slovensky. A tiež má v sebe také odlesky. Čiže je to niečo medzi lícenkou, ale aj highlighterom. A ten odtieň je naozaj veľmi, veľmi pekný. Čo sa mi ale extrémne páči, je to, že v tejto lícenke nemáte nejaké výrazné kúsky, ktoré by bolo vidno na vašej pleti. Skutočne sa krásne zžije s pokožkou a keď ju aplikujem, tak sa ju snažím takýmto štýlom, že ju vtlačím do pokožky a tým pádom je ten odlesk ešte o niečo výraznejší. Ten odtieň sa mi tiež veľmi páči. Ten odtieň by sa mohol hodiť mnohým tónom pleti. Ak máte teda radi takéto niečo medzi oranžovou a červenou, a samozrejme dá sa to asi naniesť aj prirodzenejšie. Ja to preháňam schválne kvôli tomu, aby ste mali možnosť vidieť ten odtieň tiež. Wow. Dám si trošku aj na nožtek, aby to nebolo iba na tých líčkach. A troši lilinku si dám aj na čelo. Ale fakt iba trošku. My sme to zjednotili. Pokiaľ ide o nejaké drahšie make-upy, myslím si, že lícenka je jedna z takých vecí, ktorá vám vydrží najdlhšie. Preto aj si myslím, že sa skôr oplatí kúpiť si púdrové produkty od luxusných značiek ako tekuté, lebo tie sa zvyknú pokaziť rýchlejšie. Keď sa to tak vezme z tohto, si dám jednu pumpičku a v podstate mi to vyjde na celú tvár. Nemyslím si, že s tým, ako ja používam make-up, toto dokážem minúť do jedného roku. Asi pravdepodobne ho budem šerovať s nejakými kamarátkami alebo so segrou, lebo fakt mi netreba toľko veľa make-upu. Ja som jeden z tých ľudí, ktorý má rád lícenku, lebo ma oživí nehorazným spôsobom a fakt by som si ju mohla vrstviť ešte tak 3 hodiny, ale myslím si, že to bude nuda, aj keď ten odlesk, ten je ozaj krásny. Kým tú lícenku mám v ruke, zoberiem si opäť ten istý blending štetec, namočím do tej lícenky a skúsim dať trošičku tu do tej prechodnej časti. Myslím si, že to veľmi pekne zjednotí celý tento look. Poďme na pery a ja si ich okontúrkujem mojou najobľúbenejšou kontúrkou. Toto je od značky Manasi 7 a je v odtieni Okan. To je absolútne môj najobľúbenejší odtieň, lebo je skoro identická mojim perám. A nielen to, je krásne krémová. Fakt je fantastická. Nečudo, že sa mi výrazne zmenšuje. OK, posledná vecička, ktorú tu dnes mám, je tento produkt od značky Dior. A toto je Dior Lip Glow v odtieni Rose Nude. A ja si myslím, že ten odtieň samotný, aj keď je krásny, až tak veľmi nezáleží, lebo toto nie je extrémne pigmentované. Naozaj si to poriadne načierkam. Také toto asi je. Čiže je to v podstate iba balzam. Je to balzam, ktorý má trošku farby. A keď si to aplikujete, ja som si teda dala tú ceruzku, takže väčšina toho odtieňa, ktorý vidíte na mojich perách, je tá ceruzka. A toto je doslova iba taký balzam, ktorý to celé zjednotí. Bala som sa, že tá vôňa mi nebude vyhovať, ale je to taká sladučka metová vôňa a nevadí mi vôbec. Vôbec to ani nejak
necítiť na perách, nie je to nejaký taký, že plumping produkt alebo čo. Napríklad, ako je ten od značky Make Up by Mario, ten je dosť taký, že výrazne peppermintový. Toto je minimálne peppermintové. A ten lesk od lesk je skôr taký jemnejší, nie extrémne lesklý, hej. Už som mala aj lesklejšie takéto balzam rúže. Ale čo sa mi na tom páči, je to, že to veľmi dobre drží na perách. A to si myslím, že je zásadný rozdiel medzi tými lacnejšími leskorúžmi a takýmito drahšími, že skutočne oni veľmi dobre držia na perách. Mala som podobnú záležitosť od značky Charlotte Tilbury a tento mi trošku pripomína ten produkt od Charlotte Tilbury, to bol ten jej Happy Kiss, ale myslím si, že je to ešte o niečo ľahšie na perách, nie je to také extrémne emolientné ako ten produkt od Charlotte a je to teda trošku chladivé kvôli tej peppermintovej chuti vôni, ale nie je to nepríjemné. A na druhej strane je to samozrejme stále iba farebný balzam, hej. Čiže nezostane to na vašich perách počas celého dňa, alebo keď niečo zjete a podobne. Ale myslím si, že pre tých ľudí, ktorí možno sú fanúšikmi značky Dior a tento konkrétny produkt by mohol byť fajn, ja úprimne neviem. Páči sa mi, budem ho 100% používať naďalej. Myslím si, že už som aj dosť veľa vypoužívala. Páči sa mi aj to, že ho môžete naspäť vlastne vrátiť do tej tuby, lebo mnohé tie klikateľné produkty nemôžete vrátiť naspäť do tuby. Ten obal je pekný, ale stále je to v podstate umelá hmota. Možno trošičku sa cítite luxusnejšie, keď si niečo takéto vytiahnete. Ale v podstate chcela som vyskúšať mnohé takéto luxusnejšie typy produktov aj kvôli tomu, že by som chcela možno nájsť ich ekvivalenty alebo podobné kúsky práve v drogerii. Takže ak máte nejaký tip na ktorýkoľvek z produktov, ktorých som dnes vyskúšala, a ktorý by som mohla nájsť v nejakej cenovo dostupnejšej verzii, nemusí to byť iba drogerka, môže to byť aj online, a tak mi to určite dajte vedieť. A myslím si, že by to mohlo byť celkom zaujímavé video, kde by som mohla možno porovnať tieto dva typy produktov a teda zistiť, popri tomto mojom pátraní, že či koniec koncov vieme nájsť alebo vytvoriť podobný look s produktami, ktoré by nestáli toľko to peniažkov. Takže, to by bolo na dnes odo mňa všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, tak mi dajte like. Ak máte čokoľvek čo dodať, napíšte mi do komentára pod týmto videom. Ak ste tu noví, určite sa pridávajte na odber. Moje meno je Tina a nové video publikujem každú nedeľu o 9:00 ráno. A taktiež môžete sledovať aj môj Instagram, kde zdieľam o niečo viac. Dúfam, že sa máte fajn a vidíme sa na budúce. Čau!